Čau, je tu s vami opäť Haver a ja vás vítam pri novom videjku a toto videjko je opäť informačka, jak už dobre poznáte na mojom kanáli. Vlastne táto informačka sa bude týkať toho, že na mojom kanáli prebehnú zmeny. Vlastne budem sa snažiť tie videjka točiť trošku kvalitnejšie, nie v kvalite, ale proste sa ich trošku kvalitnejšie budem snažiť zostrihať a tak ďalej a tak ďalej. Pribudnú nejaké nové kategórie, možno top 5, alebo ásky a také blbosti. Alebo nejaké proste veci, ešte let's play možno budú fajnové z GTAčka a také blbosti. A ešte čo som chcel povedať, že teraz tak dlhšie nebolo videjko kvôli tomu, že som bol na tábore, ale tam bohužiaľ sa mi nepodarilo urobiť zábery, keďže nám brali telefóny. Takže toľko k tomu. Vlastne oni nám ho dali vždy len večer na nejakú hodinu, takže tam som nemal kedy stíhať nič. Aj tak som si ho nikdy nezobral a ono tie 2-3 fotečky sa tam nájdu, takže ak budú na konci videjka, tak sú fotečky nejaké, ak nebudú na konci videjka, tak nie sú proste. A ešte, áno, budúci týždeň teraz vlastne dneska mám narodeniny, dneska kedy vychádza toto video mám narodeniny, takže 18. augusta. A bude narodeninový špeciál, kedy dojde určite Ferách, možno Kiko, už dojde Gálo, Deep, čo ho spoznáte z Chubby Bunny Challenge, a ešte dojde Mackovič, áno, Maťko dojde na Štúlino a tak ďalej. No a pre toto videjko sa s vami lúčim. Ak ste za, aby sa na mojom kanáli udiali zmeny, dajte like. Určite píšte do komentáru ešte, aké by sa mali zmeny udiať. A to bude všetko. Určite odoberajte môj kanál, pokiaľ vidíte toto videjko a zatiaľ čus.